Že sa zastrelí. Záchranná akcia s policajným komandom a vyjednávačom trvala niekoľko hodín. Z bytu sa nakoniec ozvali 2 výstrely. 45-ročný Miroslav sedel ozbrojený vo vlastnom byte a chcel si siahnuť na život. Do telefónu to povedal kolegovi, ktorý mu náhodou zatelefonoval. Že on to už nevie psychicky uniesť a že proste na stole má 2 pištole. Na miesto hneď prišli policajti a záchranári. Po zuby ozbrojení kuklači po chvíli vchádzajú do vchodu. Ako máte možnosť vidieť na exkluzívnych záberoch, ozbrojený muž dokonca otvoril okno a pozeral, čo sa vonku deje. Nikto nemohol tušiť, čo presne sa Miroslav chystá urobiť. Policajti okamžite kvôli bezpečnosti uzatvorili široké okolie. Ľudí, ktorí boli doma, upozorňovali, aby nevychádzali von. Že keď netreba, tak nevychádzať von. Akože bolo to plne zabezpečené. Je to zatarasané, nemôžeme ísť domov. Musíme čakať vonku. Podľa našich informácií sa z bytu ozvali aj 2 výstrely. Miroslav údajne strieľal do steny. S mužom medzi tým vyjednávali policajti, ako aj jeho kamarát. Zhruba po 2 hodinách sa muža v byte kuklačom podarilo odzbrojiť a odovzdali ho do rúk záchranárom. Je pod vplyvom alkoholu, ale ľahkým, takže je orientovaný úplne bez zranení. Na psychiatriu Miroslava napokon odviezť nemuseli. Po chvíli z bytu odchádzal aj v sprievode policajtov. Údajne si na život chcel siahnuť preto, že prišiel o prácu a odišla od neho i manželka. Policajti vykonali úspešne zákrok, pri ktorom nebol nikto zranený. Pred televíziu Diana Pavlisová. Zberateľov a držiteľov strelných zbraní čaká ťažké obdobie. Novela zákona